Dobrý deň, volám sa Ildiko Dikošová, som generálna riaditeľka MV Česká republika a Slovensko a zároveň predsedkyňou asociácie osobného predaja v Českej republike. Srdečne vás pozývam na konferenciu tajomstva obchodu, kde vám rada poviem svoje skúsenosti ohľadom obchodu, ohľadom priamého predaja, ako budovať úspešný tím, takže sa na vás moc teším a dúfam, že sa tam všetci spolu stretneme.